Stále ťa trápi, čo si o tebe myslia druhý? Dám ti jednoduchý spôsob, ako s tým prestať. V prvom rade si uvedom, že každý rieši samého seba a svoj život a svoje myšlienky a to ostatné je ich vlastná projekcia o tebe, ale nie tvoja realita. Po druhé, opýtaj sa samého seba, prečo ťa to trápi? Čo je to najhoršie, čo by sa ti mohlo stať, keby ťa tá osoba odsúdila? Nedokážeš žiť, nedokážeš sa o seba postarať, vždy dokážeš začať od znova. Ak si toto pripustíš, zrazu zistíš, že je ti o mnoho lepšie. A po tretie, opýtaj sa samého seba, kto som, nie ako sa voláš, kto si. A keď tieto kroky budeš robiť každý deň, zrazu si uvedomíš, že je ti o mnoho lepšie a že ťa vlastne nezaujíma, čo si kto myslí, alebo čo si kto myslí, je vlastne jeho vlastné právo, ale teba to nemusí vôbec zaujímať. A v konečnom dôsledku si musíš uvedomiť, že úplne najdôležitejší na svete si len ty sám pre seba, tvoj vlastný život a to, ako myslíš, z toho si tvoríš realitu. Ahoj.